Páter Matej Trizguliak je misionár Salatín, ktorý sa venuje rozvedeným katolíkom. Tak trošku. Tak trošku. Toľko cudzích slov v jednej vete. Trošku som z toho taký, že stratený. Ale koniec tej vety rozvedeným katolíkom, že ak by sme to tak biznisovo zoberali, tak je to veľká oblasť, že dopyt je? No, dopyt je dosť veľký a preto som aj s tým začal, že poznal som, aký je trh a aké sú potreby trhu, toho duchovného a zistil som, že v tomto si potrebný. Na Slovensku to nie je až tak rozbehnuté. Ty si jediný? Jediný kto? Jediný Matej Trizguliak. Jediný, kto sa venuje rozvedeným katolíkom. Myslím, že nie. Nie? Oblečený sme podobne, už by som aj ja teda mohol asi trošku začať. Ja som sa inšpiroval jedným jezuitom, kňazom Ladislavom Čontošom a myslím, že sú aj iní, ale o nich sa až tak nehovorí. A ja to tiež nerobím sám, práve s tými neznámymi slovami. Ty pozeráš do otázok? Misionármi sa Hej, jasné. A chodia za tebou, alebo ty za rozvedenými? Tak ponuka je a oni skôr prídu za mnou. Nemajú to na čele napísané. Vieš, ale neprídu spolu, hej? Ako pár? Hej. A ako hovoríš o tých, ktorí sú rozvedení a žijú v druhom zväzku, tak aj takých máme. Aha. Aj takým sa venujeme, ale aj tým, ktorí zostali sami. Takže... A ten proces potom ako dlho vie trvať? Že čo všetko to obsahuje? No tak poznal som stratégiu trhu, ale aj potreby, tak musím na ne odpovedať. Tak snažím sa im ponúknuť taký čas, my to voláme duchovná obnova. Čiže víkend, že prídu k nám do Chrenovca, tu nedaleko. A trávime spolu čas, rozprávame sa, niečo im porozprávam. Chodia ženy alebo muži? No, väčšinou ženy. Väčšinou ženy. A taký tá nedotknuteľnosť kňaza ich tak akože nedrnkajú ti na nervy? Tak ja nejaké hranice som si postavil. Áno. Tak mladý si, fešák, nech sa páči. Ďakujem. Ale tak je to tiež o mne, že čo dovolím tým ženám. Ako to nastavím. A čo dovolíš ženám? Že ako často môžu za mnou prísť napríklad, hej? Aha, však povedz. Že tiež to snažím sa nastaviť, hej? Že keby ma niekto, poviem, otravoval každý deň a volá, tak už nedvíham, hej? Keby ti každý deň muž volal, tak ťa tiež otravuje? Áno. Hej? Že tam sú, že asi je pre teba jedno, či to je muž alebo žena. V tej službe kňaza áno, ale môžem povedať... Zlaté, ale... No, že ako muž sa lepšie cítim v prítomnosti ženy. Aha. Ale nevyhľadávam to. Ja to mám rovnako. Tak... A prečo myslíš? No, lebo sú atraktívne a rozvedené nie sú iba škaredé. My máme teraz... Ja trošku rozmýšľam nad tým, že dnes do kostola chodí stále menej mladých. Že to sleduješ to aj ty, či nie? Je to tak? Vnímam to, ale myslím, že sú aj... Ale znovu, tí, ktorí chodia, tak poviem, že to je kvalita. Hej. Aha. Aspoň tých, ktoré že ja radšej poznám. menej, ale... To nehovorím, ale investujeme aspoň do tých, ktorí prídu. A našou túžbou aj tých mladých, s ktorými som tam v Chrenovci, tak je pritiahnuť ďalších a aspoň pomaličky sa nám to darí. Není to o dávoch ľudí a väčšinou sa tu pracuje práve s malými skupinkami. Ja som mal 7 dievčat najskôr iba. V tej skupinke? Teraz ich je 70. Teraz som sa ich radšej vzdal, aby mohli lepšie sa rozvíjať. A zobral som chalanov. Ja, že si to tak prestriedal. Áno. Oddychnúť si trochu. No, ja keď som mal tam koníku, tam bolo desiatky tisíc, vieš, tiež som si išiel oddychnúť. Ako dlho to ako najdlhšia bola spoveď, čo si zažil? Nepozerám na hodinky pri spovedi, ale myslím, že hodinku môže byť. Že vtedy sa to už spája aj s rozhovorom, že niekto príde po dlhých rokoch na spoveď po 20, 25 aj viac. A... To si spomenie, čo spravil zle pred 20 rokmi? No, je to asi náročnejšie, ale spomeniem, alebo ho vediem, že sa ho pýtam a jemu sa zrazu rozsvetlí. A to ako, a nespravil si náhodou aj... Áno. Aha. A cez tie mriežky vidíš veľmi dostatočne do očí, aby si ho vedel prečítať? No, snažím sa dobre pozerať. Sú také spovedajovnice, kde som nikoho nevidela. To je dramatické, že neviem, či to je žena, či muž, či dieťa, či dospelý.
Ja som čítal ešte takú vec, aj to prečítam tebe, že problém možno toho, že v kostole to je menej zaujímavé, že preto dáme možno trošku viac hudby a tak ďalej, sú dlhé kázne, že ideálne by to malo byť ako minisukne, že krátka, priliehavá a na konci by mala skrývať niečo krásne. Mm-hmm. Tak keď prídeš na moju kázeň, tak asi to bude minisukňa, naozaj. Hej? 7 minút maximálne. Ty s tými ženami, počkaj. Si to... To ty si začal. Ja sa ťa len pýtam. Mne sa to tak páči práve, že mne to príde také zaujímavé, že sa aj k tomu priznáš, že oceníš. Že tak úprimne. Tak lebo som muž. Zostal som mužom. Že niektorí si myslia, že kňaz že už nemá city, alebo nemá vnímavosť na ženu, na opačné pohlavie. A pre mňa je to normálne, že si všímam. Ale tiež si na to dávam pozor, lebo ľahšie je spovedať ženu, pol hodinu a rozprávať sa s ňou, a keď príde potom aj žena, ale už staršia, alebo aj manžel, alebo aj staršia žena, tak človek už vtedy si uvedomí, tak teraz už sa mi nechce, Chodia na spoveď aj páry? K tebe tomu istému pár. Akože nie naraz, ale za sebou. Že najskôr jeden, potom druhý a chodia. A to mám veľmi rád. Lebo... Nie preto, že ma ten manžel kontroluje a vidí, ako sa dlho spovedá jeho manželka, ale asi hlavne preto, že vidím, že obidvaja sú na tom rovnako. Keď chodí manželka na spoveď, tak muž si možno myslí, tak ja nemám v čom sa spovedať, ja som na tom lepšie. A takto, keď idú obidvaja a potom sa napríklad odprosia, aj poznám takých manželov, ktorí sa ešte pred spoveďou odprosia, podajú si ruku, zmieria sa, dajú si taký bosk odpustenia, odprosenia, tak to je potom kvalita vzťahu. Lebo sú na tom obidvaja rovnako. Zvyknú jeden fakt opisovať odlišne? Áno, a vtedy ja mám spovedné tajomstvo. To je pre mňa niekedy ťažké, že jedna osoba sa spovedá, ale rozpráva o situácii inak a muž ju predstaví inak. Ale to asi taký je svet, Muž to inak vníma, žena inak. Však určite, ja len sa pýtam, že čo ty vtedy robíš, vieš, že... Zachovám spovedné tajomstvo, Ja viem, Tvárim sa, že o ničom neviem. Aha, tak. Či nesnažíš sa naviesť? Nemôžeš. Keď on s tým vyjde, tak môžem, ale toto je práve také spovedné tajomstvo a nemám právo povedať niečo, čo povedala manželka, alebo opísať situáciu. Môžem sa iba opýtať, či to bola vaša manželka predtým. A to je všetko. A na tom končíme. Je tak. Čiže tam nemôžeš vlastne im pomôcť k tomu, aby nakoniec neboli ten klient o rok. Nerozumel som, prepáč. Som chcel byť tajomný, sa mi to nepodarilo. Že aby tá dvojica nakoniec nebola tými rozvedenými katolíkmi. Že už vidíš, že aby som im pomohol, ale vlastne nemôžem. Lebo ako sa hovorí, že najlepšie ako riešiť problémy je im predchádzať. Vieš, ty by si bol taká prevencia. Prevencia. Ale ak oni sú rozvedení katolíci a žijú spolu, tak nemôžu sa spovedať. Takže môžu sa rozprávať s kňazom. Skúsim sa to ešte raz pýtať. Mám na mysli, že prídu, spovedajú sa a už vidíš, že sa tam niečo není dobré. Aha, už teraz. A že ak to necháš kvitnúť, čo musíš, tak sa môže stať, že o rok už budú tými rozvedenými. Že či môžeš im v tomto pomôcť a... Tak ja môžem, neodvolávajúc sa na spoveď, snažiť sa im pomôcť už potom. Keď ich vidím vo farnosti, pýtať sa, navštíviť ich, porozprávať sa s nimi, tráviť s nimi čas a vtedy to nemusí mať z tej spovede, ale oni to povedia sami. Že to tak vyťahnem z nich, akoby pri tom rozhovore. Ďakujem, pri tomto ostaneme. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Matej Trizuliak.